Odoberajte kanál Politický Express a pravda vás už nikdy neobíde. Zdá sa, že jadranský vzduch mu prospieva. Od atentátu na predsedu vlády Roberta Fica ubehlo už viac ako 10 týždňov. Po náročných prvých dňoch, kedy mu išlo o život, sa premiér mohol presunúť domov a v liečbe pokračovať ambulantne, hoci správy o vývoji jeho stavu neboli vždy len pozitívne. Postupne sa začal vracať aj do práce a vyzerá to tak, že robí pokroky. Zbavil sa totiž pomôcky, ktorá mu po ťažkom zranení pomáhala dostať sa po vlastných nohách z miesta na miesto. Roberta Fica sme po atentáte videli prvýkrát na verejnosti začiatkom júla na cyrilometodských oslavách na Devíne ešte s francúzskou barlou. Tou si pomáhal aj pár dní na to na žatve. O 2 dní ju však už vymenil za obyčajnú paličku. Už dal však s Bohom aj jej. Keď vás médiá nezničia, politickí oponenti nezavrú a ich aktivista nezabije, tak vás to posilní. Od dnes už bez akejkoľvek pomôcky na chodenie, napísal Fico, ktorý má tráviť už nejaký čas v Chorvátsku, kde sa zotavuje. Robert Fico by sa mal do práce naplno vrátiť v polovici augusta. Aspoň takto povedal nedávno minister obrany Robert Kaliňák. V podobnom duchu sa vyjadril aj prezident Peter Pellegrini, ktorý avizoval, že zhruba v tomto čase by sa mali s Ficom stretnúť.